5, 4, 3, 2, 1, štart. Nech sa páči, je vaša. Športová zóna Rádia Košice. Príďte si aj vy zašportovať každú nedeľu medzi 13. a 16. Jazdí sa stále po pravej strane. Poprosil by som všetkých vás, aby ste sa v priebehu 100 metrov sústredili na pravú stranu. Pravú stranu, tí z vás, ktorí ste už prešli križovatku, poprosím sústrediť sa na pravú stranu. Vytvorte si svoje skupinky, vytvorte si svoj priestor. Stále jazdíme po pravej strane. Ďakujem veľmi pekne. Pravá strana je základné pravidlo športovej zóny Rádia Košice. Športová zóna Rádia Košice. Príďte si aj vy zašportovať každú nedeľu medzi 15. a 17. hodinou do centra mesta. Spolu s mestom Košice pre vás otvárame Mojzesovú ulicu. Žiadne autá, len športujúci Košičania. Zoberte si inline korčule, bicykel alebo si príďte zabehať. Mojzeska bude len vaša. Auta!